Frizante víno z modrého Portugalu. Rosé, ročník 2018, polosuché. Z týchto viníc, ktoré tu... Dobrý deň, toto je Ivanka z Volenska. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, že ste prišli. Na, a dúfam, toto že je naša, z nášho regiónu najkrajšia vinárka. Poviem, že čujem čerešňa. Odporúčili nám domáci. No trochu tak. Pravda. Nereálne, čiže ak tam budete cítiť takú možno ľahko... Také ľahko citrusový. Dobre, jem. Zlyžované nové víno. Ďalšie víno, Sauvignon Blanc, ročník 2018, suché. Pri kuve hľadáme... Ja mám buldožka francúzského. Ja ti pokážem. To je jabkový. Proszę pytać, Adam. Adam? Bude. Či Tarnava będzie dobre. Też tutaj? Będzie tam, nie? Nie, lebo... Tarnava by nie. Będzie toto. Ja byłem.